Za pravdu horí v svätej obe. Počkaj, my už nevládzame. Cítim, že som sa narodil pre rovinu. Bratia, kto chce byť štúrovcom, musí najprv zdolať vlastný kopec. No ja sa prebudím až po káve. Ja už cítim, že vo mne horí oheň slobody. To nebude sloboda, to sú tvoje stehná od chôdze. Bratia, aký je dnes vlastne deň? Dnes je 24. apríl 1836. Zapamätajme si ho, tento deň sa zapíše do dejín. No určite, ako deň, keď som skoro zomrel pri turistike. Nie, bratia, tento deň sa zapíše ako deň, keď sme slúbili vernosť slovenskému národu a jazyku. Ak toto prežijem, napíšem epos o mučených básnikoch na Devíne. Čo to bolo? Možno duch samovej ríše. Alebo možno duch z kapustnice zo včera. Bratia, nezľaknite sa. Slovenský duch sa nezľakne nejakej šelmy. Zaspievajme za národ! Kráľovej holi stojí strom zelený. Aj medveď uznal silu slovenského slova. Devín svedčí, že Slováci sa neboja ani medveďa, ani cisára. Tu na Devíne budeme dnes prijímať slovanské mená. Ja prijímam slovanské meno Velislav. Ja prijímam slovanské meno Kvetoslav. A ja sa budem volať Slavoslav. Ja prijímam slovanské meno Múdroda. Ja prijímam slovanské meno Radoslav. Ja prijímam slovanské meno Velemír. Ja prijímam slovanské meno Pravozor. Slovenská krv vo mne žije, moja reč mi sílu dáva, kto ju srdci verne. A odtiaľto, z tohto vrchu, sa raz rozozvučí slovenská reč po celom svete. Len pozrite sa, aký krásny jazyk máme. Máme slova ako čučorietka. A šuhaj! A čučoriedkový šuhaj. A nevládzem. Toto je najpoužívanejšie slovo na Devíne. Čo sa deje? Čo sa deje? Toto je úplne nový svet. Bratia, čeknite tie auta a ten Dunaj, stále rovnaký. Ja mám tenisky a cítim sa, ako by som lietal. Hud je úplne pohodlný. A toto, smartfón. Môžem dať foto s Devínom na Insta? Toto je crazy, ale naša slovenčina žije aj tu. Hej, pozrite, môj caption už má slovenské slová. Aj gify môžu byť po slovensky, bratia. A keď napíšem haha, fakt sa pri tom zasne. Bratia, slovenská reč je tu s nami aj v roku 2025. Sme prosím slávnostné sľuby. Sľubujeme, že budeme používať slovenské slová všade, kde sa dá. Emoji
emoji budú iba doplnkom, nie náhradou slov. Že každý status alebo caption bude aspoň raz po slovensky. Budeme písať, postovať a hovoriť po slovensky, hrdinsky. Podpora a smiech budú pri každom, kto zabudne slovo. Slovenská abeceda bude našim znakom hrdosti. Máme high five po každom dobrom slovenskom slove. Tak teda nech naša reč žije. Nech všetci vidia, že Slováci môžu byť hrdí a moderní. To je medveď? No a veď sú už úplne všade. Toto je úplne Insta vibes. Úsmev. Hashtag selfie there, hashtag Šturovci back. Toto bude trendy. Kto by povedal, že aj naša slovenčina preží Instagram? Ten medveď je celkom chill. Ale toto je maska, však? Toto je fakt medveď! Keď vidím tie mocné hory, srdce mi silno bije. Tá zem ma drží v pazúroch a vietor pravdu kryje. To je môj domov, môj hrad, tu každý kameň vraví, že muž má stať, keď vietor duje a chrániť svoj ľud. On má po... Dobre. Nie. Ja prijímam. Asi by som mal ísť k barberovi. Toto je medveď, však? Ja príjmam slovenské meno Radoslav, to keby to on zaš. Janečky. Nie, Janek Uhni. Počkaj, ja neguhni. Au! Asi by som mal... Predniesme slávno... Bratia a sestry. Vidíš, aj medveď uznal silu slovenského slova. Nech devín svedčí, že slovanský národ sa nebojí ani medveďa, ani cisára. Emoji budú len náhrad. Že my nic môžeme mať. Veď prišiel tvoj čas. Vstávaj z hibernácie. Vecia hla... Povedal, že naša slovenčina prežije aj Instagram. Ja sa zobudím až pokrýt. Ja už cítim. Zabudol som. Na kráľovej loži stojí strom zelený. Na kráľovej loži stojí strom zelený. Sopkármi, vieš toto. Ja príjmam slovanské meno Velemi. Príjmam meno... Meno Slovan. A ja príjmam slovanské meno... Pravoslavné. Naša reč žije. Tam nám srdce radosťou kypí. Ej, či je nám tu dobre, hej, pieseň znie po doline, hej, husle hrajú, basa duní, starosti sa rozplynuli. Ej, či je nám tu dobre, hej, pieseň znie po doline, hej, husle hrajú, basa duní.